Bol typom futbalistu, akého by chcelo mať každé mužstvo. O svojej 13-ročnej reprezentačnej kariére by mohol pokojne napísať knihu. Reprezentácia príde o jednoho výborného futbalistu. Je to veľká osobnosť, rozdal vždycky všetko. Škoda tohto tvoje rozhodnutie, lebo naozaj budeš chýbať. Koľkrát sme si na ihrisku vynadali do a ešte horšie, ale po zápase pri pivku sme to vždy dokázali vysvetliť a tak by to malo byť. Uvidíme, možno si poplačeme po zapasení, ale budú mi chýbať všetci. Ja ťa milujem, ťa! A Jano Ďurica strieľa druhý slovenský gól. Skvelý návrat Jana Ďurica do reprezentácie. Moment, ktorý sme tak veľmi potrebovali. Posledný zápas budú pripomínať špeciálne kopačky, na ktorých je nielen jeho meno a slovenská vlajka, ale aj dátum a miesto, kde a kedy sa s reprezentáciou rozlúčil. Je veľmi poctivý, zodpovedný chlapec, veľmi taký pokorný, čo si myslím, že mu veľmi pomohlo v jeho kariére. A čo sa mi najviac páčilo o ňom, že prijal aj kritiku, čo niekedy hráči neradi prijímajú.